Človek by si možno myslel, že po 4 rokoch, ako vysielame tento hobby magazín, už nemôžeme prekvapiť žiadnou veľkonočnou dekoráciou, žiadnymi veľkonočnými vajíčkami, ale vždy sa niečo zaujímavé nájde. A pani Marta nás dnes naučí vyrábať takéto... Aká je to technika? Madérová technika. Madérové vajíčka veľkonočné, áno. tak. Poďme si rovno teda ukázať, ako sa to robí. Potrebujeme vajíčka alebo výduvky. No tu máme inak veľa možností vajíčok. To sú aké, prosím? Toto je pštrosie, tá krásna farba zelená je prirodzená, to je emu. Toto je dvojžltkové husacie vajíčko, klasické husacie vajíčko, slepačie vajíčko. Čiže si môžeme vybrať akékoľvek. Áno. Dobre, z akého budeme my robiť? Robiť budeme z husacieho. Najradšej používam na malovanie fixku, preto, lebo väčšinou vrtám vajíčka po večeroch, po celodennej práci. Aby ste na to videli. Tým pádom lepšie vidím. To je dôležité. Vajíčko si rozdiel na rovnomerné časti. Ale asi je to vlastne na každom, aby si ten vzor urobil zrejme podľa seba. Ja som zvolila teraz taký pomerne jednoduchý vzor, ktorý podľa mňa zvládne začiatočník. Dobre, keď máme predkreslené všetky potrebné čiary, ktoré nás budú navigovať, ideme vrtať. Do toho nemôžeme rozprávať, aby ste nás počuli, takže poďme vrtať a potom si to dovysvetlíme, dobre? Po vyvrtaní vajíčko vkladám do čistého chlóru. Aha. Nechám ho tam takých 10 minút, aj troška dlhšie podľa toho, že aký je silný ten chlór. Čo ten chlór spôsobí? Chlór nám odstráni všetky čiary po fixke a odstráni nám blanu z toho vajíčka a nečistoty znútra. A keď vytiahneme vajíčko z chlóru, tak vlastne bude vyzerať takto, že sa zbaví všetkých tých špiniek. A vlastne tej kresby, ktorá na tom bola. Dobre, a ideme konečne voskovať? Môžeme. Dobre. Vy máte ten vosk rozpustený v aromalampe, je to najpraktickejšia možnosť? Mne to veľmi vyhovuje, lebo tá teplota je rovnomerne, sa akože roznáša. Áno. Na voskovanie používam biele voskovky. Áno, to sú obyčajné vlastne biele voskovky, ktoré si tam rozpustíme. Áno. Môžeme ísť voskovať, som veľmi zvedavá, ako sa to robí. Používam klasický najmenší kovový špendlík, zapichnutý do ceruzky. A vlastne obchádzame tým voskom každú jednu dierku, ktorú sme si vyvrtali. Veľmi dôležité je to, že na jedno namočenie vo vosku obtiahneme celú tú dierku. Áno, nemôže sa to akože prerušovať. Rozumiem. Tak ďakujeme veľmi pekne za túto inšpiráciu. Ďakujeme, že ste nám prezradili toto vaše know-how, tento spôsob, ako takéto vajíčka vyrábať. A kto chce takú klasickú slovenskú veľkonoc, tak by si to mal určite vyskúšať.